Po dlhé stáročia boli svedkami bojov, súdnych sporov, ale aj miestom pompezných bálov či rodinných osláv. Kedysi sídla slávnych rodov sa však časom zmenili na nepoznanie. Zásluhou stoviek dobrovoľníkov dlhé roky opustené ruiny znovu ožívajú. Spoznajte príbehy ľudí, ktorí svoj život zasvetili záchrane a znovu zrodeniu stredovekých hradov, kláštorov a zámkov na Slovensku. Volám sa Jozef Blaho, som učiteľ dejepisu a geografie na základnej škole Fatranská Nitra a svoj voľný čas 15 rokov venujem záchrane hradu Hrušov. S manželkou vedieme občianske združenie Leustach, ktoré má za cieľ zachrániť a propagovať hrad Hrušov, ktorý je dôležitým teda hradom nitrianskeho kraja, ktorý bol vlastne pred 15 rokmi v zanedbanom stave, bol opustený, veľmi nebezpečný pre návštevníkov a našim cieľom bolo tento významný stredoveký hrad vrátiť k životu. Tak začiatky toho stretnutia s hradom Hrušov sú už 20-ročné, boli sme tu na školskom výlete. Netušili sme teda, že budeme tu tak dlho a budeme tu vlastne na tom hrade pracovať tak, ako je to v súčasnosti. Prvotné myšlienky boli také, že pomôcť trošku tomu hradu, trošku zatraktívniť to miesto, naštartovať možno miestnych ľudí z okolitých dedín, vyplniť voľný čas deťom, urobiť niečo dobré, zaujímavé, prospešné. A tie postupné práce naozaj prerasli až do takého nejakého cieľa alebo také náplne, že hrad sa začal reálne zachraňovať, keďže už sa to práca nedala ako keby zastaviť, že nabalili sa na to aj teda členovia združenia, našli sa vynikajúci žiaci, oddaní priatelia, známi, rodina celá sa do toho zaangažovala. Takže ten malý projekt na začiatku, že trošku zatraktívni to miesto, prerastlo k tomu, že trávime tu takmer polovicu roka a máme za sebou teda 15 dlhých takých sezón, ktoré sa vlastne teraz končia na jeseň. Snažíme sa teda hrať aj predstaviť verejnosti. Keď majú vlastne návštevníci záujem, tak budia, ale najmä manželka sprevádza turistov po hrade. Hrad Hrušov v podstate postupne rokmi odkrýva svoje tajomstva a tým, že je taký záhadný alebo taký unikátny, zároveň nám vyplynuli aj dva edukačné programy, ktoré máme pre deti. Prvý edukačný program je zameraný na architektúru, hradnú architektúru, aby ľudia mohli spoznávať jednotlivé časti hradov, čiže spoznávať, čo znamená padací most, čo znamená parkan, čo znamená, ja neviem, podsebitie alebo čo sú prevety. A k tomuto programu nám slúžia aj unikátne tabule informačné, ktoré sme vytvorili po celom hrade a s nimi je aj súvisiaci taký pracovný list, do ktorého sa môžu zapojiť všetci návštevníci, ktorí prídu na hrad a zároveň aj sledovať alebo zoznamovať sa s týmito vecami a lúštiť aj tajničky. Druhý edukačný program je zameraný na environmentálnu archeológiu. Počas archeologických výskumov hrad odkrýva svoje unikátne tajomstvá, či sa to týka každodenného stredovekého života, alebo či sa to týka vojenského života. Je zameraný na tom, aby vysvetlil, čo je vlastne tu robia archeológovia na hrade, čo ich je cieľom a aké metódy majú, ako postupujú pri výskumoch a zároveň aj prečo je tá archeobotanika alebo archeozoológia pre nich veľmi zaujímavá. Takže deti si tu môžu kresliť, malovať, môžeme merať s nimi, môžeme proste s nimi pracovať priamo tu na hrade a teda ľudia si tu môžu oddychnúť a stráviť zo pár chvíľ. Tretí edukačný program sa pripravuje, bude vlastne prístupný o rok. No sme v 15. sezóne a možno najťažšej, ale možno aj najkrajšej v tom smere, že dubové drevo, ktoré tu bolo súčasťou teda hradných architektúr, sa znovu vracie prvýkrát na hrad a bude krásna vyhliadka, ktorej bude v jej spodných častiach tá delová bašta bude mať aj také kvázi malinké múzeum, alebo bude to skôr taká
taká prehliadka nejakých architektonických článkov, ktoré sme našli. Vďaka hradu, vďaka prácam sa človek niektoré veci naučil, poznal niektoré veci trošku lepšie. Možno ten vzťah s tými deťmi aj vlastne s našimi tými generáciami, čo vyšli, sa veľmi zmenil. Niektorí naši bývalí žiaci sa stali členovia združenia a chodia pomáhať, alebo aj keď nie vždy, ale že sú tu s nami, ale pomáhajú nám rôznou to svojou činnosťou. Čiže to je také veľmi prínosné. Nezdávame to, aj keď sme mali problémy. Toto je naozaj veľmi dobrá škola na to, že človek by nemal po prvých prekážkach sa zdávať, lebo mali sme ich naozaj dosť. Niekedy to bolo veľmi ťažké. Robím učiteľa naďalej, ale toto ma napĺňa naozaj. Našiel som naozaj taký zmysel života a vidím, že má to zmysel. Máme nejaké veci ešte pred sebou také nenaplnené. Aj teda, či záchrana hradu, jeho propagácia, knihy o hrade, ďalšie výskumy, lebo hrad stále odhaľuje fantastické veci, prekvapenia, o ktorých sme ani naozaj nedúfali, že takéto niečo nám ešte prinesie. Čiže je toho tu naozaj ešte na veľa rokov činnosti a samozrejme hľadáme ďalších nejakých podporovateľov, hľadáme brigádnikov, hľadáme ľudí, ktorí si to zamilujú a budú s nami tu ďalej a možno, že v budúcnosti budú oni ťahať záchranu tohto hradu. Slovenské pamiatky zo seriálu Záchrana hradov na Slovensku boli digitalizované vo vysokom rozlíšení a prostredníctvom portálu Slovakiana sú sprístupnené verejnosti. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispievajú k obnove a záchrane našich pamiatok.